Že ahoj, vítajte pri tom. Ahoj! Takže my dneska, ja rozprávam, my dneska asi, ja vás vôbec nevidím. Takže my dneska budeme natočiť video malovanie po slopu. Máme tu malovatka, pomadu, voňavku a ešte čo sme mali? Ešte sprej. Vysypala. Kde? Tak a máme to tu. Ja najprv budem malovať Mimu. Mila, kde si? Poď. Otvorím, daj mi do ruky tú štítinku. Počkaj, lebo ty to ani neotvoríš. Pane, prosím ťa, nevypíš. Daj mi do ruky štítinku. A daj mi tie malovátka. Počkaj, ja sa ti nejak nastavím. No daj sem. Jestli. Dobre, ale ty mi nemáš ukazovať. To je Ty to robíš na schvál. Ona to robí. Ja to nerobím na schvál, ja ťa vôbec nevidím. Poď. Ty mi robíš. Poď. Vicky, ty mi vypichneš Oko. No poďte, kde si? Poďtem. Ale pomaly. Poďtem. Mima, ty mi nemôžeš dať ruku. Vicky, to nie je oči. To nevadí. No poď. Vicky, to nie je Tak, dobre. oči. Už sa mi viem, že by to mohlo byť. Nie, Ďalej, asi tu nie. máme ružík. Daj mi ružík. Počkaj. Nie, Vicky, počkaj, zlomíš mi ho. Dobre, to im dá. Počkaj, ja ti ho skrátim, lebo nie. No, kde je? Našho sme. Ty! Ale to nevadí. Ty mi nesmieš stávať hneď. Dobre, tak A ešte ťa musím nastriekať. Ježiš, prosím ťa, zdrav sa to pozri. Kým nie do očí. To nebola paducha. A ešte voňavečka. Ježiš, kúkaj, jak si to uložil. Poď ku mne, voňavečka. Počkaj, Vicky. Voňavečka. Nie na vlasy, nie na Počkaj. vlasy. Musím to nájsť. Tu je to. Kde si? Dobre, Tak, dobre. Môžem už otvoriť? Áno. Jem sa pozrieť. Ukáž otvoričky. Ako oni ma nevidia možno. Ukáža. Vidíte ma? Toto tu mám celé. Ukáž sa mi. Ukáž sa mi. Bože. No a teraz ja. Kočka. Dobre. Že kto krajšie namaloval? Ja. Isto, že ja. No. Ale rýchlo. Už musím ísť domov. Dobre. Dobre, no, daj mi niečo do ruky. Tu máš. No Čo daj. je to? Tu máš. Čo to je? Aha. Daj mi. Máš otvorím ti. Máš štetinku. Daj. Štetinku. Čo tu mám? Ukáž. Tu máš. No. Prosím ťa, Nedvíhaj mi do očí. No. Počkaj. Nepávam do očí. Len nájdem ti oko. Nerob to na schvál, bo Ja ti to zbijem. nerobím. Aha, som to trafila. Tak? Počkaj, ďalej, že to je. Pekná zlám. Ne, keby som vtedy celá modrinu mala. Trafila. Do zraničky mi to Počkaj, nedávaj. daj mi to ešte oko. Koľka? Koľka? Nie, je to oko. Kde máš to oko? Už jo. Dal, okej. Počkaj, minúta? Počkaj, rúžové káva. Nie. Počkaj, daj mi to tam naspäť. Daj to tam. Ja sa to neviem čo. Daj mi ďalšie. Aha, voňavka. Ja nájdem koniec. Počkaj. Aha, to je. Dobre, to je. Dobre. Teraz to pod pazuchy. Počkaj, no. Počkaj. Nemám pazuchu. Daj mi rúž. Řekl si mi na ruku, ale pôjde. Daj rúž, mi daj. Vicky, daj mi rúž. No počkám, kde máš pazuchu? No dobre, už na toho.
Ty nie smiesz czytać. Dobrze. Trafiła som sa však. Veľmi. Počkaj. Miki, nenauč mi namalovať dobre. Nauč si mi maluješ. Počkaj, ja sa už trápim. Počkaj, kde to máš? Môžem? Jasne, že. Teraz už tak nevidno. Ale si úplne tak debilná. Nevidno to, lebo Máme také zlé svetlo. Počkaj som. Keby ma niekto prepadol na ulici. Dobre, takže... Takže to by bolo z dnešného videa všetko. Uvidíme sa zase na budúce, takže... Čau!